vítajte pri Jelly Bean Challenge na tom channel a dúfam, že to nahrávanie vydrží. Ja nie, to som za to ospravedlňujem, musím začať ďalšie video. Takže ideme na to. Mám tu takto Jelly Beany. Nepýtajte sa, kde som ich kúpil, dostať ich v každom meste určite DM-ko. DM-ko je drogeria, tam to majú, tam som to kúpil. A ja som si kúpil tú vyššiu pozíciu, že tam máte vyššie príchuty a tak ďalej. Papír tu nemám, mohol by som ho tu ukázať, ale to je jedno. Ideme na to, takže Jelly Bean Challenge. Dám si túto. Tuto si mám. Vydržte, ja idem doniesť papír a uvidím sa za chvíľu, takže počkajte tu. Som tu a ten papier je tu, takže ideme na to. Zoberiem si takúto hodinu. Skúsime túto, takúto. To by mala byť. Toasted marshmallow. Marshmallow. To marshmallow. Jak počneme marshmallow, tak to chutí. Takže to máš mám takúto. Neviem, že to je taká istá. A malo by to mať. Neviem, môžem to odhadnúť. 3 alebo aj 2. Mám marshmallow. Musíme si do popcorn. Marshmallow. Máme to marshmallow. Lepí na zuby. Ble. Teraz ja si vyberám takúto žltú. Do žuta. Takú do žuta. No, takto. To bych neber. Ty ale zase. Mňam! Pukance. Ide pukance. Mňam! Mňam. To je výborné. Mňam. A ja poviem vám, že toto je výborné. Ideme si zazošiť takto. Ja si vyberám. Vypadá. A musím vybrať. Takže si bola taká zaujímavá. Taká úplne zaujímavá, ktorú som chcela rád. Tu je. Takúto zaujímavú, vidíte? Na tej AZN. Nie. Viete,
keď máte cukrová vata. Úplne ľudia, cukrová vata. Úplne cukrová vata ľudia. A hrozne sa to lepí na zuby. Dáme si túto. Nie, dáme, tu sme mali. Mne sa zdá. Počkaj, to bola dnes taká úplne dosť svetlá zóna. Tučka, to je taká svetlá zóna. Až vajna. Lemon. Co to je? Lemon lime. Jak? Jak Sprite. Nie sladké, ale také nahorklavé. Také... Mne to moc nechutí. Tak takáto žltá. Sme mali, že? A túto. To neviem, čo môže obiť. Ľudia tak to nepíšu. No, jajte píč, to nie. To je hnedá. No tak ukáž. Hej. Ble. Tvoj čokoládový puding. Že to je? Je to ono. Viem. Čokoláda. Ble. Čokoládový puding, ľudia. Nesmrteľné. Dáme, že tú rúžovú dáme. A to by mala byť Candy Flows. Neviem, čo to je. Čo? Chutí to jak cukríky. Takže to som sa Jelly Challenge. Dúfam, že vám páčil. Bude ďalší part. Like, odber, subscribe. To dělajte, čau. It's the one and only Deagle Double G. Snoop Dogg.